kto sú tí ľudia, ktorí tak vehementne podporujú pani Radičovú v tomto prvom aj druhom kole prezidentských volieb na Slovensku? Ja by som povedal len pár mien, ja ich mám tu asi 100. Prečítam len niektoré. Pán Beblavý Miroslav, Inštitút pre dobrú spravovanú spoločnosť, Brodsková Ingrid, Svetová banka, Domino Fórum, Bútora Martin, Bútorová Zora, Človek ohrození, Dostal Ondrej, Konzervatívny inštitút, Týždenník Týždeň, Feldek Ľubomír, Nadácia Milana Šimečku, Frič Pavol, Agentúra Focus, Füle Jan, šéf kampane, Egon Gál, Nadácia Milana Šimečku, Gál Fedor, vydavateľstvo Vepres, pedagóg v Prahe, Nadácia Milana Šimečku, Giar Fašová Olga, Nadácia Space, Týždeň, Agentúra Focus, Inštitút pre dobrú spravovanú spoločnosť. A môžem ďalej, Hryb Štefan, Domino Fórum, Týždenník Týždeň, Hrubala Jan, nič, ale ďalšie sú, Lipšic Daniel, Stála konferencia Občianskeho inštitútu, Mesežníkov Grigori. Tak tá mozaika tých mien kde sú títo ľudia, kde sa angažujú, v jakých občianskych združeniach, nám vytvára obraz. Kto podporuje pani Radičovú? Všetci tí ľudia, ktorí boli proti samostatnej zvrchovanej Slovenskej republiky, ktorí sa vysmievajú zo slovenského národa, napríklad v relácii 7 SRO, čo bolo nehorázne, jak ten intelektuálny odpad, ktorý sa tam vydával za celebrity Slovenska, jak si robili srandu a posmech zo slovenského národa. Títo ľudia a pani Radičová má reprezentovať navonok, ale aj dovnútra suverennú za samostatnú Slovenskú republiku. Bola by to hanba pre celé Slovensko a pre celú Európu. Pán Sluda, čo je zlé na pánovi Feldekovi napríklad? To ste tu prečítali v tom zozname. No pán Feldek v živote nepovedal nič dobré smerom k Slovenskej republike. Všetko bolo záporné. Všetko, čo je národné a čo je v prospech slovenského národa, je pre ňoho zlé. Nie je to kompatibilné s Európskou úniou, nie je to kompatibilné, ja neviem, s jakými svetovými organizáciami. To je na tom zlé, čo pán Feldek robí. A ak dovolíte, ďakujem pekne. Ďakujem ešte raz pre to Slovensko konkrétne, kedy ste to mohli vymenovať. Konkrétne môžem povedať, pretože sme boli spolu o federálnom zhromaždení a pán Gašporovič vždycky stál na strane samostatnosti Slovenska a myslím si, že aj v sociálnej oblasti robil vždy všetko preto, aby boli prijímané také zákony, ktoré by boli na prospech drvivej väčšiny občanov Slovenskej republiky.